Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Tu sa Peter ujal slova. Hľa, my sme opustili všetko a nasledovali sme ťa. Ježiš mu odpovedal. Veru, hovorím vám, kdokoľvek pre mňa a pre moje posolstvo opustí dom, alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo matku, alebo deti, alebo polia, dostane 100 raz toľko teraz, v tomto veku, i domy, i bratov, i sestry, i matky, i dietky, i polia, hodzaj s prenasledovaním a život večný vo veku budúcom. A mnohí prví sa stanú poslednými. A poslední prvými. Počuli sme slovo Pánovo. Pochválim Pánež Kristus, sláva Isusu Christu. Bratia a sestry, toto slovo, ktoré sme počuli, je veľmi mocné, je úžasné. Prichádza po turíciach, po zoslaní Ducha Svätého, prichádza po sviatku Panny Márie, Matky Cirkvi, Matka Božia je Matka Cirkvi. A teraz dostávame toto slovo, ktoré nám povedal Ježiš Kristus. Začíname nové liturgické obdobie, respektíve pokračujeme v medziobdobí práve po týchto udalostiach Páscha, Turíce a Sviatok Matky Božej. A teraz vlastne prichádza toto slovo, aby nás všetky tieto udalosti predtým pripravili na tú udalosť teraz. Všetko to, čo sme zažili posledné dni, vigília, krásne vyliatie Ducha Svätého, veľké slávnosti, Pán Ježiš nám dal svoju matku pod krížom, povedal Jánovi, hľa tvoja matka, jak sme to počuli včera. A teraz čo všetko s tým? Čo všetko s tým bohatstvom? Čo všetko s tými 7 dármi Ducha Svätého, s tými vlastne, s tým neskutočným prepichom a tým bohatstvom, ktoré už môžeme dostať azda viac? A teraz Ježiš chce vidieť, jak sme na tom. Jak sme na tom. Či to všetko, čo sme predtým slávili, či to malo nejaký efekt pre dnešný deň. Pre toto konkrétne slovo. Peter sa pýta, hľa, čo z toho budeme mať, že ťa nasledujeme? My sme opustili všetko. A túto otázku máme my všetci, ty a ja. Čo z toho mám, že som kresťan? Čo z toho mám, že som dostal Ducha Svätého? Čo z toho mám, že mám Máriu za matku? Čo z toho mám, že mám cirkev za matku? Čo z toho mám, že Ježiš Kristus stal z mŕtvych? No, každý musí skúmať svoje svedomie. Ale dneska nezaškodí si položiť si pár otázok. Čo som vlastne opustil? Musíme si položiť túto otázku. Ty a ja. Naozaj si myslím, že som opustil tak veľa? Naozaj si myslím, že som opustil toľko pre Ježíša Krista? Môžeme niekedy mať takého falošného ducha pokory, alebo takého ducha sebaľutosti. Že môžeme nad sebou lamentovať. Jaký ja som úbohý jaký som úbohý, lebo som sa obetovala, lebo som sa vydala za tohto nemožného muža. Jaký ja som chudák, pretože som si vzal túto manželku, keby som vedel, jaká je, určite by som si ju nezobral, tak teraz musím byť chudák a trpieť následky svojej hlúposti. Alebo deti si povedia, aký ja som proste chudák, že mám takýchto rodičov, ktorí ma nechápu, ktorí ma nepochopia, ktorí mi nechcú dovoliť toľko, koľko dovolujú iní rodičia, môjim spolužiakom a môjim známym. Neviem, ako môžeme mať rôzne oklamania.
rôzne oklamania. Čiže vlastne veľmi dôležité byť úprimný voči sebe a sa spýtať, čo ja vlastne chcem v živote. O čo mi vlastne ide v tomto živote. Možno sa nám otvoria oči a s hrôzou uvidíme tú našu realitu, že nám ide o totálne blbosti a o totálne márnosti. Márnosť nad márnosť, všetko je márnosť. Že ak nám nejde o to byť s Ježišom Kristom, s ním sa zjednotiť, ak nám nejde o ten strach, len aby som nestratil Boha, aby som neprišiel o vzťah s Bohom, aby som neprišiel o Božiu lásku, o Božiu priazeň, o Božiu milosť, ak nám nejde na prvom mieste o toto, tak potom sme nič nepochopili. A fakt, akože môžeme mať takú seba oklamanie, že koľko toho robíme pre Pána Boha, koľko sa obetujeme, koľko dávame, hej, pre cirkev, či materiálnu pomoc, alebo dávame svoje obete, dávame svoje utrpenia, obetujeme to Pánu Ježišovi. Hej. Vždycky sa nepohneme z tej mentality Petrovej, že čo z toho budeme mať. Však samozrejme Pán Ježiš mu odpovie, Peter, však ver, že budeš mať stonásobne viac. Samozrejme, že nasledovať Ježiša Krista predpokladá prenasledovanie. Lebo nechať veci pre Ježiša Krista, to automaticky spôsobuje prenasledovanie. Keď niekto zanechá mentalitu tohto sveta, keď na prvom mieste je zdravie, na prvom mieste je práca, na prvom mieste sú peniaze a sa otvorí pre život a má viac detí, jak je prenasledovaný vo vlastnej rodine? Že mu ťukajú na čelo. Ty si sa zbláznil, toľko detí? Ne? Alebo niekto zanechá, ja neviem, rodinný život a obetuje rodinný život a vstúpi do kláštora ako reálna sestra. Alebo vstúpi do seminára, aby bol formovaný za kňaza. Koľkokrát v rodine mu povedia, ty si sa zbláznil, však ty nevidíš, jak je na tom cirkev, čo sa deje teraz v cirkvi, že to sa nedá vydržať v celibáte, že to sa nedá vydržať bez partnera. Čiže a my ešte sa snažíme nejak obhájiť týmto ľuďom naše dôvody. Ale to je márnosť. Márne sa snažíme niečo vysvetľovať. Márne sa snažíme niečo dokazovať tým druhým. Tento svet je totálne slepý. Špecifikum tohto sveta je slepost. Totálna slepota. Svet nevie, prečo žije. Ľudia nevedia, prečo žijú. Nevedia, prečo trpia. Nevedia, prečo existujú. Nevedia, prečo pracujú. Nevedia, prečo sú. To znamená, že dneska Ježiš Kristus nás povoláva. Tak, ako povolal Šimona, ako povolal Ondreja, ako povolal Jakuba. Zanechali všetko. Hej. Zanechali, pretože vycítili intuitívne, že toto je lukratívny biznis, toto je lukratívny podnik. Toto je niečo, čo tu sa niečo sľubuje viac ako nejaké ryby a siete. Hej. Bratia, sestry, v hre je naša spása, náš večný život, naše šťastie. Už tu, na tejto zemi, samozrejme neúplne, pretože sú prenasledovania, nepochopenia, neprajnosti, znechutenia. Ale to je všetko márnosť. Všetky tieto prenasledovania, všetky tieto nepochopenia, to je všetko úplne márnosť. Márnosť v porovnaní s tým, ani si to nemôžeme dovoliť si to porovnávať s tým, čo nás čaká. Ak sa zjednotíme s Bohom, ak pustíme Boha do našeho života, ak vlastne po smrti ho budeme vidieť z tváre do tváre. Už tu na tomto svete začína táto sloboda, táto absolútna sloboda. Ale musíme v prvom rade si dať ruku na srdce a povedať, že my sme to veľmi málo opustili pre Ježiša Krista, pre Evangelium, pre Božie kráľovstvo. Neopustili sme svoje vlastné predstavy, svoju vlastnú vôľu, svoj vlastný rozum, svoje vlastné kritéria, svoju vlastnú spravodlivosť,
svoje vlastné predstavy o deťoch, svoje vlastné predstavy o manželovi, svoje vlastné predstavy o manželke, svoje vlastné predstavy o majetku, o hypotéke, o poliach, o účte v banke. Neopustili sme tieto predstavy. Potom žijeme rozpolteným srdcom. Ani si nevychutnáme svet, ani si nevychutnáme to, čo svet dáva, lebo stále by sme nejak chceli aj s Pánom Božkom si to nejak zariadiť dobre. Ani si nevychutnáme tú neskutočnú slobodu, ktorú dáva Boh, ak sa zriekneme lásky k tomuto svetu, lásky k afektom ľuďom. Čiže všetci potrebujeme, aby nám pomohla cirkev, aby nám pomohol Duch Svätý, aby nám pomohla Matka Božia, keď začína toto medziobdobie, tento liturgický medziobdobie, ktoré potom končí až adventom, až niekedy v novembri. Čiže vlastne máme tento čas, aby sme uviedli do praxe, aby sme si vyskúšali, že či je to pravda toto všetko, čo sme žili. Veľká noc, Páscha, Turice, sviatok včerajší Matky Božej. Jednoducho prosme, aby sme spoznali, kto je Ježiš Kristus, aby sme zakúsili lásku, že čo to je láska, milovať Boha, čo to vôbec je, či sme tu vôbec niekedy zakúsili, čo to je znamená milovať Boha. Hej. A to je jediná pravda. To nie je márnosť. To je jediná vec, čo nie je márnosť. Milovať Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, zo všetkých svojich síl. Ostatné, márnosť nad márnosť. Ľudské názory, kritériá, či nám vyhovejú, či nás pochopia, či nám zadozučinia v spravodlivosti, či budeme zdraví, či budeme chorí. Všetko je márnosť. Márnosť nad márnosť. To, čo nie je márnosť, je večný život. Je ten vzťah k Ježišovi Kristovi, ktorý je autentický a pravý. Dovoľme Pánovi, aby aj nás očistil od našich falošných predstav. A naozaj verme, že to, čo nám ponúka, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudskej mysle nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Hej. Takže teraz prajem vám požehnaný deň, aj tento požehnaný čas v liturgickom medziodobí. Nechajme všetky tieto milosti pôsobiť v nás, aby sme zakúsili moc tohto slova, že neobanujeme, neuľutujeme, ak so svätým Petrom budeme nasledovať Ježiša Krista a s celou cirkvou, spolu s cirkvou nasledovať Petra, tiež v týchto ťažkých časoch pre cirkev. Nech nám k tomu Pán Boh pomáha a Panna Mária nech za nás oroduje. Prajem vám pekný a požehnaný deň.